Niekoľkotýždňová rekonštrukcia Mestského úradu zameraná na zníženie jeho celkovej energetickej náročnosti a zvýšenie komfortu pre zamestnancov i obyvateľov, ktorí sem prichádzajú vybavovať agendu, pomaly ale isto finišuje. Proces sťahovania jednotlivých odborov a oddelení z náhradných priestorov bývalého strojárskeho učilišťa na Trokanovej ulici by mal začať na prelome októbra a novembra. Plán je taký, aby sme približne od toho 5. novembra mohli začať fungovať opäť v pôvodných priestoroch Mestského úradu. Či to tak naozaj bude, to sa ale so 100% istotou nedá teraz povedať, pretože tie hlavné stavebné práce a všetky tie, ktoré teda vyplývali z projektu, sú síce ukončené, ale ešte je tam veľa vecí, ktoré treba vnútri podokončovať a hlavne teda upratať. Je tam naozaj ešte veľký neporiadok. Tie priestory treba pripraviť tak, aby tam ľudia naozaj mohli bez problémov chodiť a vybavovať to, čo potrebujú. Takže v súčasnosti sa tam už upratuje, už sa niektoré kancelárie sťahujú, vymaľovávajú sa ďalšie priestory, ešte sa obkladajú sociálne zariadenia, takže také tie menšie práce ešte sú a takisto potrebujú nejaký svoj časový priestor na to, aby mohli byť priestory Mestského úradu pripravené na tú bežnú činnosť, na prevádzku, na vybavovanie samosprávnej agendy. Po stavebných úpravách bude vynovená budova bezbariérová. Mesto na rekonštrukciu získalo nenávratný finančný príspevok z operačného programu Ministerstva životného prostredia vo výške viac ako 700 000 eur.